V stredu 28. septembra si Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie Holíč pripravilo v tabačiarni Holíčskeho zámku prednášku na tému Ako zvládať stres. Zúčastnili sa aj najmä pedagogovia materských škôl z celého okresu. Toto vzdelávanie je skôr smerované odborným a pedagogickým zamestnancom. Vedú naše deti, starajú sa o ne a myslíme si, že treba s nimi aj veľa času, takže si myslíme, že keď oni budú vyvzdelávaní, budú ďalej vedieť usmerňovať širšiu verejnosť. Stres je v súčasnosti veľmi často spomínanou témou. Odborné prednášky sú preto veľmi žiadané a vychádzajú z potrieb pedagogických zamestnancov. Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva organizuje takéto semináre každoročne. Vždy sa snažíme vychádzať z aktuálnych potrieb, ktoré nám teda reflektujú pedagogickí a odborní zamestnanci nášho regiónu. Tentokrát sme sa rozhodli zorganizovať vzdelávanie s názvom Ako zvládať stres, nakoľko si myslíme, že aj keď sa o strese veľa rozpráva, aj tak je to málo. Prítomných privítala zástupkyňa primátora a prihovorila sa všetkým pedagógom. Ja vám želám príjemný pobyt. Sa teším, že ste mohli byť, alebo že môžeme byť tu v tabačiarni. A pokiaľ všetko dobre dopadne, jak má dopadnúť v oktobri, tak predpokladám, že určite budeme podporovať a maximálne utužovať jak vzťahy so školstvom, tak aj s mestom, aby sme po takéto aktivity a vzdelávania mohli robiť aj naďalej. Takže toto si vážim, aby ste aj tie korunky od nás dostali a mali dostatočné množstvo, aj keď teda ťažko povedať, čo dostatočné množstvo. Hej, chcem z tohto miesta poďakovať a teda celomu vedeniu mesta Holíč, lebo toto vzdelávanie sa teda realizuje za finančné pomoci mesta a taktiež aj poskytujeme priestory, takže veľká ďaka. Tak sa teším, nech to pán naozaj. Dobre, príde. Prednášku viedol špeciálny pedagóg a dlhoročný lektor pre vzťahy v školstve, rodinách a firmách Karel Opravil, ktorý priblížil nielen, čo stres vyvoláva, ale najmä to, ako ho zvládať. Prednášajúci okrem rád pre pedagógov poradil i verejnosti a našim divákom, ako zvládať stres pri malých deťoch. Pokud to jde, tak pokud máte pocit nějakého stresu nebo máte pocit, že nevíte, kam dřív skočit, tak je hodně důležité se zastavit, sklidnit. Takže si můžu doporučit, zastavte se, na chvilku si sedněte, chviličku nedělejte nic, hodně důležitá součást vládání stresu a pak případně si vemte kus papíru a na ten papír si napište, kde si myslíte, že se bere to napětí, to, co vám vadí. Pretože pokud ste v emocích, s emocemi neumí pracovať rozum. Veríme, že seminár bol prínosom pre pedagógov a tešíme sa na ďalšie odborné semináre.